Dneska to bude zemiakový šalát, ako ho pripravujem ja. Vopred upozorňujem, že do neho nedávam šunku, kukuricu ani cibulu. Ak si s tým v pohode, môžeme pokračovať. Použil som tento typ zemiakov, varný typ A z Lidla. Celkom sa mi osvedčili. Pripravujem to cca pre 8 ľudí, takže 4 kg zemiakov uvariť do mäkka a nechať úplne vychladnúť. Po úplnom vychladnutí ošúpať a priprav si lavor alebo najväčšiu misku, akú doma nájdeš. A ja to posunem ešte o level vyššie. Zdravím všetkých kolegov rybárov, obzvlášť tých z partizánskeho okolia. Tento senzasácky kýbel je na to ako robený. Takže pretlačiť všetky zemiačiky. Zaujímalo by ma, či má toto pretlačatko aj iné využitie ako na prípravu šalátu. Takže vaše tipy a triky poprosím do komentáru. Ďalej si pridáme hrášok a uvarenú mrkvu. Koľko mrkvy, toľko aj hrášku. Ďalšou nezbytnou súčasťou je kyslá uhorka, cca 8 až 10 kúskov, záleží ako kyslé to máš rád. A vo finále sú na rade varené vajíčka, 8 až 10 kusov, ja som ich dal 9. Ak nemáš ten umelý krájač, môžeš to prehnať aj cez ten pretlačací bazmek. Pridáme 1,5 veľkého pohára majonézy, toho 625 ml. A zamiešame, poriadne zamiešame, poriadne. A do toho zvyšného pol pohára si dáme sol, čierne korenie, zamiešame a pridáme takto osolenú okorenenú zmes do toho šalátu. Áno, ja viem, že toto množstvo korenia tomu množstvu šalátu nezodpovedá, ale včera mi dorazil balík od MMG Butík s koreninami a so solou. Nemal som to totižto odskúšané, dosolím tak tým pádom neskôr. A ešte tu mám zarobené 2 deci uhorkovej vody s cukrom, dodá tomu šprnc. Šalát prehodíme do nejakej ideálnej uzatváracej misky a dáme na noc odpočívať do chladničky. Druhý deň podávame s rezňami, prípadne s rybou alebo s trhaným. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.